Čo mám robiť som z tej doby? Tiež kúka, jak vyzerá, ale čo má v hlave, o to strach už nemá. Oči storky filtrom glamour, lebo sa na ne nedá pozerať, ale vráli po sobie ako nemá. Nevie sa usmieť ani pozdraviť, tvári sa, keby vlastne Ferrari. Hlape, aby te bordel, hlavne želajte pod nete ako Gagarin. Píše mi koment, chcem ma uraziť, nevie sa udočka, ako ľudí pobaví. Uverila tomu, že sa mi potom tomu život asi zastaví. Jediné, čo ona vie, sedieť pri make-up stole, malovať sa celý deň a večer pustí live koje. Dá si linku, aj ten rúž na TikToku boduje. Zakončí to tým, že pred zrkadlom sa obdivuje. Není tá, ktorej názor by ma tak strašne zaujíma. Môže prísť na koncert a veľmi ráda ju privítá. Kto není brandu a brando sa vždy zmení. Hlavne trendy dlhé nechty, prežili vlasy, plaskuje pery, to ju v tomto okamihu robí happy. Keď vyjde vonku je nová persona, paradoxne ide vyprávať o hodnotách. Samozrejme menia svojich, to by bolo asi veľa, na ňu usnesám. Tlačí ten kúfor jak manekina, sebavedoma hore nás na prší je tam. Uverila tomu, že pohľadom na mňa urobí šrám. Nech sa stará o seba, mňa bola fakt nezaujíma. Kebyže je spokojná, tak to inak aj vyzerá. Môže si mysleť, čo chce, no ja vidím, je to na očiach. Tak prečo sa tvári, a keby už nie je čo zlepšovať?